Eduard Chmelár kritizuje jazyk a formu súčasných protestov, ktoré podľa neho prekrúcajú význam pojmov ako mier či demokracia. Protest pred Slovenským národným divadlom označil za nenormálny, pripomínajúci výtržnosti z 30. rokov minulého storočia. Nesúhlasí s obviňovaním speváčky Anny Netrebko z podpory vojny a tvrdí, že médiá a aktivisti šíria lži a konšpirácie, ako napríklad o Erikovi Kaliňákovi. Ak nechcete prísť o najnovšie správy a chcete byť informovaní, odoberajte kanál Slovensko v politike. Ruka ukazujúca doľava diskutujte, komentuje a dajte najavo vaše názory v sekcii komentárov. Ruka ukazujúca doľava. Fascinuje ma, ako táto do extrémov vybičovaná studená občianska vojna propagandisticky mení význam slov. Otvorená kultúra v skutočnosti vyzýva na jej uzavretie pred vonkajším svetom. Mier Ukrajine v skutočnosti protestuje proti mierovým rokovaniam a hecejuje do vojny. Tí, ktorí vyzývajú na ochranu demokracie a jej reguláciu, v skutočnosti volajú po cenzúre, zákaze kritických médií a umlčaní nepohodlných osôb. Dalo by sa na tom zasmiať, veď pokusy o tvorivé uplatnenie nového propagandistického newspeaku tu boli vždy. Ale táto vysoko subštandardná atmosféra je už dávno nebezpečná a ohrozuje samotné základy spoločnosti. V prvom rade som rád, že sa včera nikomu nič nestalo a až na zopár vandalských výtržností vyliatie červenej farby pred Slovenským národným divadlom sa protesty obišli bez násilia, lebo výzvy niektorých protagonistov boli všelijaké. Ale toto rozhodne nebola normálna demonštrácia a kultúrna spoločnosť by si na to nemala zvykať. Ja si vlastne ako historik pamätám na jedinú situáciu, ktorá by sa dala s touto porovnať. Na výtržnosti ľudákov v bratislavských uliciach v 30. rokoch minulého storočia protestujúcich proti vysielaniu v úvodzovkách židovského filmu Golem v kinách. Médiá hlásali, že včera vraj protestovala kultúrna verejnosť. Tá hejstka radikálov ani vzdialene nepripomínala kultúrnu verejnosť. Kultúrna verejnosť chodí na koncerty, na divadelné predstavenia alebo na večery poézie, ale rozhodne nehuláka pred Slovenským národným divadlom hanba divákom. Je v skutku bizarné, keď herci stoja vonku a hanbia sa za divákov, ktorí sedia vnútri. Kam sme sa to dostali? Čo bude na budúce? Hanba voličom? Prejavy nespokojnosti a isté druhy rebelstva sú pre demokraciu osviežujúce, nie však v prípade, ak sa používa lož ako pracovná metóda. Už včera som dokázal, že tvrdenia, že svetová sopránová jednotka Anna Netrebko podporuje vojnu na Ukrajine, nie sú pravdivé, napriek tomu toto klamstvo šíril nielen ukrajinský veľvyslanec, ale aj rečníci na proteste a večer na TA3 bývalý generálny riaditeľ Slovenského národného divadla Matej Dolička. Bývalý poradca Jari Naďa a profesionálny propagandista Viktor Brainer zasa prostredníctvom iniciatívy Mier Ukrajine šíril senzačnú konšpiráciu, že Erik Kaliňák neoficiálne navštívil ruskú ambasádu a potajomky sa z nej zakrádal zo služobného vchodu. Neskutočná kravina. Bol niekto z týchto konšpirátorov niekedy na konzulárnom oddelení veľvyslanectva Ruskej federácie, tak ako sa z neho potajomky zakrádajú stovky ľudí, ktorí si tam vybavujú víza? Vedia, kade sa tam chodí? Čo myslíte? Cez plot alebo cez záhradu? Viktora Brainera som zažil ako notorického klamára už na ministerstve obrany, keď som tam za Združenie zjednotených za mier rokoval o pripomienkach k vojenskej zmluve z USA. To ma neprekvapuje. Prekvapuje ma, ako na túto kačicu bez overenia skočili slovenské médiá. A ešte jedna vec. Buď Viktor Brainer spolu s aktivistami iniciatívy Mier Ukrajine striehnú celé dni a noci pred ruskou ambasádou, čo je veľmi nepravdepodobné, alebo spolupracujú so zahraničnými rozviedkami, čo by ma vôbec neprekvapilo, ktoré im fotografiu mladého Kaliňáka podsunuli. Dezinformačné kampane a spravodajské hry totiž nie sú v dnešnej dobe ničím výnimočným. S Erikom Kaliňákom som sa nerozišiel v najlepšom, ale upodozrievať ho z nejakej spolupráce s ruskými tajnými službami preto, lebo si bol pred cestou do Moskvy s premiérom štandardne vybaviť víza, je viac ako absurdné. Je to choré. Rovnako ako Matovičova konšpirácia, že si tam bol pre výplatu. Ale možno, že tak súdia z vlastnej skúsenosti, keď oni navštevujú takýmto spôsobom západné ambasády. Že by to fungovalo práve takto?
Chorá je však táto doba a celá spoločnosť.